Popradská časť Matejovce sa dlhodobo trápi so špecifickým problémom. Jeho základ leží na Staničnej ulici. Miestnym osadníkom od 1. januára pribudli uniformovaní susedia. Mesto tu zriadilo stanovisko mestskej polície s 24-hodinovou službou. Matejovce, Staničná ulica, miesto, kde žijú tí najchudobnejší. Od 1. januára gestujúcim kontajnerom pribudol ďalší. Úradujú v ňom mestskí policajti. Už teraz vidno, že je tu väčší poriadok. Samospráva dlhodobo zaznamenávala sťažnosti na obťažovanie ľudí idúcich na vlak, a nie len to. Od roku 2018 pôsobí miestna občianská poriadková služba v počte 6. Teraz dostala posily vo forme 6 mestských policajtov. Uniforma policajt je niečo iné ako len nejaká dobrovoľná hliadka. Denne sa podieľa na plnení úloh 12 osôb priamo tu na tejto mestskej časti. Mestskí strážcovia poriadku majú jasne vytýčenú náplň, a to 24 hodín denne. Prídu tu na prvú ulicu Staničnú, pozrú, aká je situácia ráno, prejdú sa cez celé Matejovce, skontrolujú ulicu Staničnú, prístup na železničnú stanicu, potom vykonávajú ďalšie hliadkovú činnosť priamo v mestskej časti Matejovce, znova prídu tu na skontrolujú tento stav, aký tu je verejný poriadok, a v podstate takto permanentne pendlujú medzi mestskou časťou a touto. V Matejovciach sú už dva okrsky. V prípade vyhrotených situácií sú policajti pripravení pomôcť si aj inak. Takisto máme k dispozícii aj našu zásahovú jednotku, ktorá je schopná tu v podstate do 3 minút prísť z mesta a riešiť problém, keby nejaký problém nastal taký vážnejší. Mestskí muži zákona majú priamo na Staničnej k dispozícii kontajner so základným vybavením. Miestny prítomnosť policajtov vnímajú rozporuplne. Cítime sa lepšie, že sú tu policajti. Ideme za nich, povieme im. Pomôžu nám. Nechcem niečo také zle povedať, ale radšej kašlem na to. Máme tu kontrolu. Každý mesiac, vidíte, dávajú na nás pozor policajti. Problémy v Matejovskej lokalite sa kopili niekoľko rokov. Riešenia sú, ale mesto na nich samo nestačí. Musí nám pomôcť aj štát. Sami to nevyriešime. Viete dobre, že aj tie pozemky nie sú vysporiadané, stavby nie sú tak povolené, ako by mali byť, takže robíme stále na tom, ale je to zložitý proces. Budú stávať niečo. Onda dve rodiny, vnuka do jednej vnuky, to je málo. To. Čo budeme teraz robiť? Povedali do pomaly 29. marca sme tu už pomaly 2 roky. A 2 roky sa nedieje tu nič. Ja by som rád im postavil tu na normálnu bytovku, tak ako sme plánovali najprv komunitné centrum a potom bytovku, ale z takých materiálov, ktoré sa nedajú rozobrať a ukradnúť. Takže otvorene poviem, betónová bytovka so železnými oknami, zabudovaným kúrením v podlahové kúrenie, a myslím si, že v takomto obydli by mohli oni bývať. Podobná situácia je aj v iných mestách a obciach. Poprad sa snaží riešiť situáciu v rámci svojich možností. Štát sa zbavil tohto problému a stále spomína samosprávu, ale myslím si, že to v prvom rade je otázka štátu, aby riešil tieto problémy. Prvým krokom k riešeniu je podľa magistrátu vybudovanie komunitného centra. Tentoraz Poprad nebol úspešný, štátne orgány projekt zatiaľ neodsúhlasili. Samospráva sa tak bude opakovane zapájať do ďalších výziev.